Takže čaute, tu je Plemen a vítam vás u môjho prvého dielu z novej série čarovného Minecraftu. Takže dáme nový svet. Tak, to je svet YouTube. Tak, už sa vytvára sa. Lebo som si nepozrel cheaty, takže dúfam, že cheaty akú budem mať, jak sa to volá, či budem mať prežitie alebo creative. No, dobre, prežitie. Mám tu minimapku, super. Mám tu len teraz. Ja neviem, ako sa vypína toto veci. Toto veci, počkaj, jak sa to vypína. Jak sa to vypína. Na chvíľku tento diel bude tak s týmto a potom sa nejak zistím a vypnem to. OK. Takže prvé, čo idem, asi drzewo. Ne? Či? Mám poď drevo. Dříví. Je, jaké pekné. Je normálne drevo. Keby som ťažil. To je super. Sa mi ľubí. Teraz môj bratranec robí také, že ľubím. Ahoj. No, takže túto sériu budem dúfam, že robiť dlhšie. Dúfam. Idem si asi postaviť sekevu. Au, som sa udval. Toto na plienky. Plienky, okakané plienky. Tu si dám. Tak a už si dám pavičky. A z paviček si urobím. Au. Debil zombík. Kde si? Ešte, že mám nastavený. Počem. Au. To je debil. Zomri. Bože, zomri. Bože, on má ešte 15 života, či 17. Nevidím, lebo to mám blbo nastavené. Musím si to potom zväčšiť. A teraz mám 15. No zomri. Konečne. On má akú silu. Idem preč rýchlo si postaviť. Poď. Nie, moje veci. Pomoc. Bože, to je dement. Zomri. Sek. Dobre, vlak. Nesek. No, choď preč. Ja dúfam, že to nahrávam. Lebo keď nie, to sa zjančím. 6, 5, 4, 3, 2, teda zomreš. Vecičky, zlaté prdenie. Toto čo? Zombie brain. Zneté maso. Kuník, ahoj. Zarač. No, teraz si musím ísť kvôli tomu blbému zombíku, kovi. Musím si zase naťažiť drevo. Či bude, ale to je dosť veľké drevo, či strom. Makarena. To som nepovedal. No, poďme, blbý zombík.
Asi teraz nemáte nastavené zvuky, počkajte. Ne! Ježiš, ja som taký dement. Soráč. No. Tak, nastavenia. Vypnuté, zvuky na najväčšom. Prečo to nejde? Neviete? Tak dúfam, že to aj počuť, lebo u mňa to nie je počuť. Nie, není. Tak uvidím na videu. A keď to bude, tak ešte mám len 4 dreva, však som... Jaký to pekný. Bože, blbý žombík. Tik. Potom mi môžete napísať do komentáru, že ako sa toto vypína. Ježiš, nie. Teraz mi to oco vrtá. Bože, oco. Nevrtaj. Teraz sa rozhodol. Začnem nahrávať a teraz sa rozhodol, že ide vrtať. Či čo to robí. No, ideme si ešte trošku naťažiť drievko. Musím toto video držať poď 10 minút. Lebo nahrávam cez Bandicam a Bandicam musím byť prihlásený. A nechcem byť prihlásený, takže môžem len 10 minút, ale bude ich viac. Bude ich viacej. Ok, tak možno sa prihlásim. Uvidím. Povedzte, napíšte mi do komentárov, či chcete dlhšie videá, alebo kratšie, či také majú zostať, alebo majú byť ešte kratšie. A podľa toho sa zaregistrujem, ale za to musím zaplatiť peniaze. Ale čo by som neurobil pre vás? No, takže ešte také drievko. To je čo? Koza! To je ako Goat Simulator. Ináč aj toto môžem zahrať. Teraz však už mám rozbehnutú sériu. Takže poď sem Goat. Čo som mi dala? Kožu? Ja nechcem kožu. Ovce. Vlna. Konečne vlna. Ešte dve vlny. Poď sem. A potom čo urobíme? Postielku, to čo bolo? Čo tu bolo? Goat. Ešte jedna ovečka. Osa. Nemám rád osy. Ovečka. Dobre. Niekde sa zakopem. Ešte lev. Alex. On má modré oči. Lev. Alex. To je čo? Panther? Nie, to je... Čo? Leguan! Hej! Nie! Pomoc! Nie, zabijej ma! Nie, choď preč! To je dement. Ma zabil. Jajzel. Musím si ho povedcia zdrnúť. Bože! Blbý leguán, či čo to bolo. Hej, to bol slimák. A potom to už vypnem, keď prežijem. A tam je zase leguán. Iď preč, choď, zomri. Rýchlo, veci. Tak to asi ukončím. Zoberiem si veci a utečem stamať. Takže ahojte, ak sa vám to páčilo, dajte like, ak sa vám to nepáčilo, nedávajte nič a môžete dávať komentáre, či mám hrať viac ako 10 minút alebo menej ako 10 minút a takže blablabla. Čaute.